Zmŕtvychvstalý nás dvíha k nebu. Pozýva nás, aby sme kráčali s ním. Aj online prenos. Aspoň takáto účasť z vašich domácností, z vašich domácich cirkví vytvorí spoločenstvo s nami tu v kostole. Pozýva vás k tomu. Vytvorte si priestor na modlitbu. Počúvajme spolu Božie slovo. To, čo dnes nám dobrý Boh hovorí. A v tejto podobe kráčajme ďalej vo viere. Pán kráča s nami. Zmŕtvychvstalý, živý a prítomný. Pozývam vás na online prenosy svätých omší.